Plážová časť dovolenky skončila a my sme znova v meste. Ale miest bolo dosť, trochu prší a tak sa vyhrávame do hôr. 3 hodiny v autobuse, ale žiadne mrakodrapy, krásne výhľady. Všade sa má zeleň. Som prekvapená, že tu nie je moc ľudí, aj keď občas niekto sa nájde. Zájazd sme si vybrali na základe tohoto ikonického člnkovania v kanóne. Bolo nám jasné, že realita bude inde. A okrem iného začalo brutálne pršať. Tak sme sa aspoň pozerali na týchto člnkárov, nečlnkárov a nám neostával nič iné ako zohnať dážnik. Behom pár minút sme ale prišli na to, že jeden dážnik není dosť pre 2 ľudí a tak misia pokračuje a hľadáme ďalší dážnik. Už to vyzeralo, že prestane pršať, ale to by bolo moc dokonalé a dážniky sme predsa využiť museli. Kým sme sa dostali nakoniec do jaskyne, rieka extrémne stúpla a ja som sa samozrejme bála, že nás tam zaplaví a tak som vyslala iba Davidka. Alebo on sa vlastne vyslal sám. Kvôli dažďu sme jednu zastávku museli úplne vynechať, ale aj takto to môže dopadnúť, keď sa spontánne rozhodnete po 2 týždňoch zaplatiť si výlet. A ako na potvoru je to práve deň, kedy prší a prší. Takto sme ten deň strávili aspoň v prírode, ináč by sme minuli peniaze v nákupnom centre. A malá otázka na záver. Bavilo by vás v budúcnosti toto hovorné slovo? Dajte vedieť a pekný deň!